Všetko v poriadku, pán Harper? Isté, moje dievča je na toalete a potrebujem láskavosť. Žiaden problém. Dám odviezť vaše auto z predpodniku, otvorím okno na pánskej toalete tak, aby ste mohli vyklznúť a objednám taxík, ktorý dámu počká a odvezie ju domov so zvyčajným dezertom pre útechu. Nie, s ňou sa nerozchádzam. Chcem ju požiadať o ruku. Mal by som vám asi priniesť kávu. Nie som opitý, viem, čo robím. Tak, ako vždy. Prineste nám fľašu šampanského, nalejte nám ho do pohárov a odpútajte jej pozornosť, aby som vhodil do pohára prsteň. Aké originálne, pán Harper. Už ste to videli? Nikdy. Pozor, už ide. Choďte po šampanské. Pre istotu otvorím okno na WC. Charlie, chcem s tebou o niečom hovoriť. Dobre. Keď si mi vravel, že ma miluješ, tak som ti neodpovedala. Ale áno, povedala si ďakujem. Veľmi zdvorene. Nie, že by som voči tebe nepociťovala silné city, ale takéto vyjadrenie je pre mňa ťažké. Nerob si starosti, som si istý, že sa raz odhodláš. O, šampanské. Máme dôvod na oslavu? Každý deň s tebou je dôvodom na oslavu. Budete mi chýbať, pani. Joj, čo mi je? Dúfam, že nemám srdcový záchvat. O Bože, stalo sa vám niečo? Nie som si istý. Už mi je dobré. Prvý čašník, ktorý nie je herec. Čože? Nič. Pripíme si na naše pocity. Čo som to prehotla? Jednoizbový byt. Čože? Do pohára so šampanským som ti hodil prsteň s diamantom. Prečo? Ako to, že prečo? Chcel som ťa požiadať o ruku. Netušil som, že to vypiješ na dúšo. Práve som prehotla prsteň? Kto takto pije šampanské? Bola som smedná. Prestaň na mňa zjapať. Chelsea, ako si ho mohla len tak prehltnúť? Presne toto máš na mne rád. Pomôžem? Netreba, choď preč. Auto je vonku, okno otvorené. Poďme. Kam? Na pohotovosť. Na čo? Pretože mám v žalúdku prsteň. Z toho si nič nerob, nič sa ti nestane. Ako to vieš? Keď bol Jake malý, prehltol hrst 5 centoviek, nič sa mu nestalo. Si istý? Určite. Ešte doteraz z neho nejaká vyjde. Tipujeme, ktorou stranou. Ale nie som si istý, či ide o tie isté mince. Ver mi. Zo pár ranných káv celý problém vyrieši. Volá sa to cenidlo. Na čo ho potrebuješ? Nie, pre mňa je pre Chelsea. Počkaj, čo za špeciálnu show nám to chcete predviesť? Ver mi, nechci vedieť podrobnosti. To ani nechcem. Len potrebujem vedieť, či ho mám umyť alebo zahodiť, keď skončíte. Myslím, že bude lepšie ho zahodiť. Kedy uvidíme ten kameň? No, Chelsea práve dopila druhú šálku kávy, takže to bude do 20 minút. Nepotrebuješ pomoc? Dám ti Elenovú podnožku na stolicu. Choď preč. Tak dobre, idem. A nezabudni, až začuješ cinknutie, zastav sa. Myslím, že to zvládnem. Poistka domácnosti nepokrie stratu, ak prsteň spláchneš, tak sa budem hnevať. Charlie, prisahám, že ak neodídeš od tých dverí, dám si obrovský kus tvrdého syra a ten prsteň už nikdy neuvidíš. Dobre, tak idem. Fajn. Milujem ťa. Neznervozňuj ma. Prídem o chvíľku.